Ahojte, tu je Emily. Máme ďalšie video, pri ktorom sa naučíme minimálne 10 slovíčok, ktoré súvisia s slovným základom druh. Ak pracujete v zdravotníctve, ak pracujete so strojmi, ale aj ak sa učíte nemčinu a chcete vedieť čím viac slov, ostaňte a pozerajte ďalej, pretože tieto slovička budete potrebovať v každodennom živote. Pozrite sa aj na ďalšie videá v zozname. Máme podobné videá so slovotvorným základom štand, gang a trak. Naučite sa tam slovička ako zmluva, požiadavka a tak ďalej a tak ďalej. Takže poďme sa pozrieť na slovička, ktoré sú odvodené od slovesa alebo od slovotvorného základu druh. Bez nich sa určite ďalej nezaobídete v nemčine. Naozaj sú dôležité a verte mi, každé jedno slovíčko v nemčine je dôležité, či sa vám zdá alebo nezdá. Takže, od čoho je odvodené tento základ druh, o ktorom sa budeme ďalej baviť? Máme dve slovesá, vidíte, budem modrým tentokrát označovať. Sloveso drucken, ktoré je bez prehlásky a znamená tlačiť niečo v tlačiarni. A potom máme sloveso drücken s prehláskou, ktoré znamená tlačiť niečo fyzicky. Vidíte na obrázku ziehen, ťahať, drücken, dvere tu vidíte, tlačiť. Ano, čiže už budete vedieť, ak budete na dverách vidieť drücken, čo máte robiť? Tlačiť, nie ťahať. Ak sa pozrieme na podstatné mená, ktoré sú od týchto dvoch rozličných slovies odvodené, všetky budú samozrejme der, až na maličkú výnimku. Všetky budú mať základ druh. Nebudeme tu tieto už, či to je odvodené od drucken tlačiť, či je to odvodené od slovesa drücken tlačiť fyzicky. Všetky budú mať základ druh, pričom druh znamená tlak, ale aj tlač. Dostaneme sa k tomu. Možno poďme teda rovno, preskočíme nejak takto, že teda druh, draußen ist hohe Druck, vonku je vysoký tlak. Ano. Ale teda kníh tlač, odvodené od drucken, vynašiel vieme kto, Gutenberg, sa povie teda der Buchdruck. Budeme si ku každému hovoriť člen, lebo táto druckeraj bude die. Ale ináč všetko bude der. Ostaňme pri tlačení teda kníh alebo nejakých dokumentov. Tlačiareň je drucker, der, vidíme. A die Druckerei, die, pretože tu vidíte, už máme aj. A všetko, čo končí na aj, konditoraj, cukráreň, Metzgerei, mesiareň, čo myslíte, aký bude mať člen? Všetko bude mať die. Dobre, čiže to je tlačiareň. Takže od slovesa drucken, tlačiť v tlačiarni, máme slovo Buchdruck, knihtlač, druka, tlačiareň, Druckerei, tlačiareň veľká, firma tlačiarne. Poďme ďalej. Vidíme, že tento druh znamená tlak. Kde použijeme slovo tlak, okrem toho, že vonku môžeme mať vysoký tlak. Tlak v zdravotníctve, ak má niekto krvný tlak. A takisto, ak pracujete s nejakými strojmi, zariadeniami, kde sa meria tlak, tak aj tam to bude druh. Áno. Takže poďme ďalej. Krvný tlak bude teda Blutdruck.
Niekedy sa použije vysoký krvný tlak, Bluthochdruck, alebo der hohe Blutdruck. Ich habe einen hohen Blutdruck, mám vysoký krvný tlak. Ich habe einen niedrigen Blutdruck, mám nízky krvný tlak. Čiže je to Blutdruck, tlak. Teraz ideme k tomu druck pridávať rôzne predpony. Pozrime sa. Tu sme pridali ab, tu sme pridali aus, tu sme pridali ein. Aký to bude mať význam? Možno logicky Ausdruck bude výraz, lebo aus znamená často vy. Áno? Ausdruck. Abdruck je odtlačok. Ak niečo otláčam, dajme tomu ku umení, ale aj Fingerabdruck, otlačok prsta, čiže aj policii. Dôležité slovičko je Eindruck, dojem. Eindruck rovná sa dojem. Er hat einen guten Eindruck gemacht. Urobil dobrý dojem. Wie ist dein Eindruck? Aký máš dojem? A poďme teraz na frazeologizmy. Daumen drücken. Vidíme? Drücken. Čiže čo tlačíme? Prsty. Ich drücke Daumen. Wem drücken Sie Daumen? Máme teraz majstrovstvá sveta v futbale. Wem drücken Sie Daumen? Drücken Sie Daumen Deutschland? Drücken Sie Daumen Frankreich? Komu držíte prsty? Nemecku, Francúzsku? Skúste si povedať. Ich drücke Daumen. Frankreich, Deutschland, Argentínien, Brazílien, England. Kto tam ešte je? Wo drückt der Schuh? Kde tlačí topánka? Doslovný preklad. Čo myslíte, čo by to mohlo znamenať? Kde je problém? Wo drückt der Schuh? Ak poviete hier drückt der Schuh, tu nás tlačí topánka, tak tu máme problém. A ešte jedna slovná zásoba. Keďže druh je tlak, tak ich bin unter Tlak, alebo ich stehe unter Tlak, ich stehe unter Druck, čo som pod tlakom. Takže ešte raz. Od drucken ako vytláčať niečo, čo sa týka stroja, tak je to Buchdruck, druka tlačiareň, veľmi dôležité, Druckerei, od drücken fyzicky, čiže aj tlak je Blutdruck, krvný tlak, Abdruck, odtlačok, Ausdruck, výraz, Eindruck, dojem, Daumendrücken, držať prsty, wo drückt der Schuh a unter Druck stehen. Poďme si trošku precvičiť. Takže, tu sme ich teraz vymenovali, tu ich máme na tejto pravej strane. A ideme doplňať. Sein Gesicht hatte einen traurigen. Jeho tvár mala smutný, jasné, výraz. Ausdruck. Es ist mir schwindelig, je mi zle, točí sa mi hlava. Ich muss meinen messen. Musím si pomerať čo? Blutdruck. Ich messe den Blutdruck. Messen Sie den Blutdruck. Pamätáme si. Merať tlak. Ale pozor, aj ľudia, ktorí robia napríklad nejaký kotol alebo nejaká zariadenie Anlage a vidíte, že nefunguje, tak sa môžete opýtať, haben Sie den Druck gemessen? Zmerali ste tlak? Er hat einen guten, urobil dobrý, čo? Eindruck. Johannes Gutenberg hat erfunden. Čo vynaliezol Johannes Gutenberg? Buchdruck. Áno. Der Verbrecher, zločinec, hat einen auf der Tür hinterlassen.
zanechal na dverách. Čo? Einen Abdruck. Der funktioniert nicht. Čo nám nefunguje? Potrebujem niečo tlačiť. Čo nefunguje? Drucker. Drucker. In der druckt man Zeitungen. Kde sa tlačia noviny? V Druckerei. In der Druckerei. Áno, to posledné, čo nemáme počiarknuté. A ešte si zopakujeme 3 frázy sme mali k tomu. Ich stehe unter Druck. Ich drücke die Daumen. Držím ti prsty. A tretie bolo čo? Wo drückt der Schuh? Kde tlačí topánka? Nezabudnite sa pozrieť na Nemčina ľahko. EU, pozor. Je k dispozícii kurs videí, je k dispozícii učebnica. Takže všetky informácie nájdete tam. Majte sa pekne, teším sa na ďalšie video.